ja taka czarna, jak czarna czarnica. A ja taka czarna, jak czarna czarnica. Na ziemi wystąpi się, haj, na ziemi wystąpi się, haj, na ziemi wystąpi strach i paradisa, strach i paradisa. Strach i paradisa, z pola robotnica. Strach i paradisa, z pola robotnica. Bo ja taka czarna szej, haj, bo ja taka czarna szej, haj, bo ja taka czarna, jak czarna czarnica. Bo ja taka czarna szej, haj, bo ja taka czarna szej, haj, bo ja taka czarna, jak czarna czarnica. Volám sa Julia Masnicová, som akordeonistka, spevačka, pochádzam z Kisúc, konkrétne z Makova, z takej malej dedinky na Kisúciach. No a v Krakove už bývam teda 6,5 roka. A prečo vlastne je Krakov? No, bolo to také veľmi spontánne rozhodnutie, by som povedala, pretože som sa vtedy vlastne v období, teda keď som bola vo 4. ročníku, tak som sa rozhodovala, že kde ďalej. A robila som teda prijímačky aj v Banskej Bystrici, aj v Bratislave na vysokú školu, ale mala som zhodou okolností spolužiaka Poliaka, ktorý mi tak nejako vnúknul tú myšlienku, že by som mohla rozmýšľať aj o tých poľských vysokých školách. Skúsila som teda aj Krakov, pretože to nie je ďaleko, keďže bývam aj vlastne blízko poľských hraníc, len nejakých 40 km, takže nie je to fakt ďaleko, je to možno aj ako do Bratislavy. A takisto pretože som chcela skúsiť niečo nové, nový jazyk, stretnúť nových ľudí a preto som sa aj rozhodla pre Krakov. No vlastne, že som potom aj tie prijímačky urobila, takže skôr ma lákala tá myšlienka zahraničia, že môžem skúsiť niečo nové a nadviazať nejaké nové kontakty, spoznať nových ľudí. Julka, čo ťa priviedlo do Krakova? No do Krakova ma priviedlo hlavne to, že som tu bola prijatá na hudobnú akadémiu a to, že som tu potom ostala, tak to bolo jedno z takých mojich najlepších rozhodnutí v živote. A Krakov je také miesto, ktoré sa ti páči? Krakov sa mi veľmi páči, dýcha to tu históriou, aj tým, že vlastne ako jedno z poľských miest nebolo zničené počas druhej svetovej vojny, tak bolo to veľmi ako keby zachované a veľmi mám vlastne Krakov rada. Ja pochádzam z hudobníckej rodiny a tým vlastne, že som bola celý svoj život od detstva obklopená hudbou, tak sa to nejak tak všetko na mňa nalepilo. Moja mama hrá tiež na akordeóne, môj detko hral na akordeóne, môj ocino tiež kedysi hral na trúbke, ale teraz sa k tomu tiež ako tak vracajú pomaly. No a tým, že vlastne aj na rodinných nejakých tých oslavách, vždycky tam bola tá hudba, vždycky sa hralo, spievalo a pamätám si, že mám tiež taký záber, keď som bola taká veľmi malá, že hrali na akordeóne a keď prestali, tak som bola strašne nervózna a začala som biť tatu, pretože povedal, že už stačí. Tak proste už len od detstva ešte, aj keď som možno ani nerozprávala, tak tá hudba veľmi na mňa tak pôsobila, že viem, že má byť súčasťou môjho života. No a potom neskôr samozrejme som začala chodiť na základnú umeleckú školu. Rodičia teda vybrali akordeón, pretože vtedy si mysleli, že to nie je až veľmi taký možno aj finančne náročný nástroj a takisto si teda nevedeli, že kde možno až zájdem s týmto nástrojom, tak vtedy mi dali taký vlastne maličký akordeón, na ktorý som začala pomaly hrať.
zúčastnila si sa nejakej súťaže v Poľsku alebo na Slovensku? Pokiaľ teda hovoríme o takých televíznych programoch, tak to bolo teda Superstar, to je Československá Superstar. Takže mám samozrejme teda aj skúsenosti s takými možno televíznymi programami. Jeden z nich bol teda Superstar. A už si ani nepamätám predpovedať, s ktorom presne to bolo roku, ale v 2018 som sa teda povedala, že idem skúsiť teda niečo úplne v inom smere, lebo som študovala len teda akordeón, klasickú hudbu a že idem teda skúsiť to s gitarou a so spevom. Tak som sa prihlásila do Superstar a bola to taktiež taká moja prvá skúsenosť, čo sa týka tej televízie, kamier a takýchto programov. Čiže bolo to určite pre mňa veľmi prínosné a zaujímavé. Vidieť to aj z toho takého organizačného hľadiska, nielen proste z toho pohľadu diváka, že ako to vyzerá. A bola to určite veľmi, veľmi zaujímavá skúsenosť. Avšak ešte vtedy som to tak brala, že idem skúsiť a teraz tak to beriem, že ešte som nebola pripravená, že nevedela som presne ten smer, kam chcem smerovať s tou hudbou, že to bolo fakt také len, že som skúšala a som aj rada, možno, že som sa nedostala vlastne až tak nejako ďaleko úplne v tej súťaži, pretože poprvé ani som nebola pripravená a po druhé nebol to úplne až tak ten smer asi, kde som teda mala ísť. Čiže to dopadlo tak, ako to dopadlo, vlastne dostala som sa tam do toho divadla, tak povediať, a potom už ďalej nie. Ale bola to určite zaujímavá skúsenosť. Potom vlastne minulý rok som sa prihlásila do Československo má talent a Poľsko má talent. Takže ďalšie také skúsenosti, taktiež aj s inými televíziami, pretože to je zasa úplne iná televízia, iný program, iný typ teda súťaže, že už to nebolo len o tom speve, ako teda v Superstar, ale už to bolo o rôznych talentoch, že nie len teda tá hudba, ale aj, ja neviem, rôzni akrobati, alebo neviem, nejakí proste herci, alebo no tak proste všetky možné talenty, takže možno to bolo aj v tomto také komplikovanejšie preraziť, pretože hľadali možno takú osobnosť, ktorá by zaujala možno tých divákov, že už to teda nebolo len o tom speve, ako som povedala. No a teda veľmi som sa potešila, že ma vybrali. Najprv teda som sa prihlásila do Československo má talent a tam sa mi teda ozvali, ma zavolali. A potom tak som videla zo srandy, videla som teda, že je casting aj do poľského talentu. Tak som si povedala, že však prečo nie, že idem skúsiť, tak som sa prihlásila tam a zavolali aj odtiaľ, tak som bola taká prekvapená, že teda zavolali z obidvoch programov. Takže bola som na castingu, aj teda v Bratislave, aj vo Varšave. Určite to bolo trošku iné, pretože teda ten poľský talent sa mi zdal viac taký, aj by som povedala, konzervatívnejší, taký pripravenejší, taký elegantnejší, dajme tomu, by som povedala. A ten československý bol skôr o takej zábave, taký skôr ako keby taká zábava, tak mi to prišlo. Takže bol tam určite aj rozdiel, aj keď je to teda veľmi podobná teda súťaž. No a bola to teda úžasná skúsenosť, že vidieť, že tým smerom, kde idem teda, alebo tam, kde smerujem, že sa to páči aj iným ľuďom a teda to ma tak potešilo a utvrdilo, že vlastne to, čo robím teda správne, alebo teda aspoň idem nejakou tou cestou, kde mám ísť. Takže určite to bola úžasná skúsenosť. Aj to potom teda ďalej, že som sa dostala do toho semifinále, teda v obidvoch súťažiach, čo by bolo, kebyže sa dostanem do finále, tak by to bolo veľmi zaujímavé, pretože to finále bolo v ten istý deň teda naplánované, čiže keby sa taká situácia stane, tak neviem, čo by som robila, ale tak teda skončila som teda v obidvoch tých súťažiach v semifinále. Povedz mi, akí sú Poliaci? Či sú podobní Slovákom? Myslím si, že sú podobní, pretože máme podobnú kultúru. Čo sa týka aj toho jazyka, taktiež je veľmi podobný. Čo ja tak teda vnímam, aj keď som tu prišla aj do Krakova, tak vždycky, keď som povedala, že som zo Slovenska, tak Poliaci sa veľmi utešili a tak vnímam, že nás majú veľmi radi. Neviem, že či to je už
aj no možno aj tým jazykom proste, lebo hovoria, že je taký zlatý jazyk pre nich, lebo že hovoríme ako keby takými zdrobneninkami. Takže ja si myslím, že sme si vo veľa veciach určite podobní, teda Slováci a Poliaci, pretože taktiež aj čo sa týka toho náboženstva, máme teda podobné náboženstvo, podobnú kultúru, ale napríklad v čom sú iní, teda ja to tak vnímam, že napríklad vedia tak ako keby viac predať seba, sú takí viac podnikaví, viac takí aj obchodníci, ale to je možno aj tým, že možno v Poľsku sú ako keby aj lepšie podmienky, ja neviem, aj na to podnikanie, alebo ako napríklad na Slovensku. Takisto sú veľmi hrdí na svoj národ, čo teda možno my Slováci až tak nie, ale teda vnímam to teda, že Poliaci sú veľmi hrdí na svoj národ a na svoju kultúru a v tomto možno je to tak iné, ale čo sa týka takého môjho subjektívneho nejakého názoru, tak sme si veľmi podobní. Keby nebol iný ten jazyk samozrejme, čo nás ako keby viac menej aj tak rozdeľuje, tak sme si určite veľmi podobní. Teraz sa nachádzame vlastne v židovskej štvrti, konkrétne na ulici Širokej na Kažimieži. Prečo vlastne sme teraz tu? Ja som si vybrala toto miesto, pretože tak povediac tu začala možno aj také moje väčšie kontakty aj s hudobníkmi v Krakove, aj na Kažimieži a vlastne tým, že som tu začala hrať, tak som sa viac menej tak začlenila medzi vlastne krakovskými hudobníkmi. Mala som to šťastie, že vlastne jeden môj kamarát, ktorý tu hrával už, tak potreboval niekedy za seba taký záskok, tak si ma vybral a naučil ma pár vlastne židovských piesní, ktoré som potom hrávala tu v týchto reštauráciách, taktiež aj tam, čiže vlastne v týchto reštauráciách, čo môžete vidieť, tak som skoro vo všetkých hrala, niektorých viackrát, niektorých menej. No a takisto aj o tomto mieste, prečo vlastne je pre mňa také výnimočné. Určite aj z historického hľadiska cítiť tú takú zvláštnu energiu a takisto je to také veľmi oddelené od Krakova, že stačí tu prísť a človek ako keby sa tu cítil v takom inom svete. Či už vlastne aj tou architektúrou, aj tou históriou, že môžeme tu vidieť budovy, veľmi historické budovy, veľmi staré budovy a ja teda konkrétne mám veľmi rada takú históriu, taký retro štýl a veľmi sa mi tu páči aj tráviť čas, či už teda pracovne, ale aj tak rekreačne. Na začiatku by som vám chcela teda možno jednu z tých reštaurácií trošku ukázať. Tak v tejto reštaurácii som taktiež hrala párkrát. No a vlastne aj celé toto námestie je typické tým, že vlastne skoro vo všetkých reštauráciách sa hrá židovská hudba a preto vlastne aj títo turisti sem chodia, pretože je to veľmi dôležité vlastne aj to spojenie s tou židovskou kultúrou, tak preto aj tá židovská hudba. No a väčšinou tu teda chodia skúsiť aj nejakú tú židovskú kuchyňu. Je to trošku iné hranie ako napríklad taký priamo koncert pre ľudí, pretože je to vlastne taký podmas viac menej aj počas toho vlastne ako sa ľudia stretávajú spolu, vlastne trávia čas, vychutnávajú si teda tú židovskú kuchyňu. Aj čo sa týka napríklad tých pracovných príležitostí, tak je ich tu veľmi veľa, o ktorých Slováci podľa mňa ani nevedia. A podľa mňa aj veľa Slovákov už tak všeobecne o Poľsku nevie veľmi veľa a myslí si možno, že to nie je až taká, neviem, krajina, kde by sa oplatilo presťahovať a žiť, ale kým to sám alebo sami neskúsia tu prísť, tak podľa mňa ani o tom možno až tak nemajú vedieť, pretože až tých informácií možno nie je až tak veľa, ale teraz Poľsko je veľmi rozvinutá krajina, aj čo sa tých pracovných príležitostí týka. Je tu veľmi veľa pracovných pozícií so slovenčinou, takisto aj napríklad pre Čechov s češtinou. A takisto, čo sa týka ako aj krajiny, je tu veľa krásnych poľských miest, kde sa dajú robiť rôzne výlety. Moja rodina tiež začali posledne objavovať poľské mesta, o ktorých vôbec nevedeli a
nemusíme ani ísť neviem kde do zahraničia, taktiež aj Primorie krásne cez leto. Takže ja si myslím, že stále, alebo teda Slováci majú veľa predsudkov, čo sa Poliakov týka, a ja si myslím, že je dôležité tieto predsudky odburávať, pretože fakt žijeme v modernej dobe a ja si myslím, že je to aj na nás mladých ľuďoch, aby sme nejako tie vzťahy spolu udržiavali, a ja to teraz vidím, že fakt ako mladí ľudia si proste rozumieme v tejto modernej dobe a myslím si, že ako Slováci a Poliaci nemáme problém a máme sa ako národy veľmi radi.